Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Natália Puklušová. Natália Puklušová je herečka, to by ju náhodou nepoznala, ale myslím, že ju poznáte všetci. Momentálne tak najviac v divadle Arena, myslím však. Áno, to je moje domovské. Domovské divadlo. No. Ja som to pozeral, aj som bol na niečom, sa mi hlavne postaví. No tak Boh mi želá. Boh? A dopraje. Áno. Áno. Inak áno, aby som nezabudla. V Moskve vraveli, že keď pôjdeš k Marcinovi, tak mu zober čokoládu, tak ja neviem, že... Čokoládu? No. Alionka. Čokoládu som dostal, krásne. No. No ale to je toto, ja viem, že ty voláš, čo hráš po rusky, či čo? Nie po rusky, ale vlastne v Moskve robíme Alenku v krajine zázrakov. Áno. Takže tam si tak lietam. Do Moskvy? V oteplovákoch. Tam je zima, no? No tak áno. Tam skúšaš zima. Predstavenie? Áno, áno. Alenka v krajine zázrakov? No. No ale to je nejaký muzikál, alebo čo to je? No tak to je taký cirkusový projekt. Aha. Cirkusovo, muzikálovo, tanečno, všetko. Aha. No a my tu máme teda na Slovensku takého rusofila, ktorý tu stále z Ruska privádza kdejaké projekty Aleksandrovcov. Čiže vy to budete hrať tu aj? A takéto veci. No a jemu sa to zapáčilo, tento cirkusový muzikál, a rozhodol sa, že to chce priniesť na Slovensko s tým, že Alenka musí byť Slovenka. No tak samozrejme. No tak všetci sú Rusi a ja som tam proste... Krasivá je divúška, neviem po rusky. No po rusky nie, ale po rusínsky ty vieš vraj. No pozor, to nie je až tak ďaleko, či je. No je to veľmi ďaleko. Veľmi? No, tak daj niečo po rusínsky. Takže ja vám budú ličiť. Nie to moja babka Natálko, prosím ťa pekne, už nezabudla si ty po rusínsky. Bo keď zabudeš, táto katastrofa pro celú rodinu. Tá čo povídia ľudia v našej dedini? No. Že kde si ty vyrastala, teraz máš horý nus a si namyslená a už nerozpravieš. No tak niekedy si takto. No vieš to. Určite no. Som urobila už veľa chýb, lebo už som mimo toho. Tak ťa doma budú opravovať. Ale, no. No ale teda, keď sme tu rusínčinu hovorili, ty si teda odkiaľ? Zo Spišskej Novej Vsi. A tam po rusínsky sa hovorí nie, hej? No nie, ale tam je taká dedina Poráč. Blízko. 20 km od Spišskej a tam žijú Rusíni, takže my tam grekokatolíci a... A ty si taká Rusinka. A ja som taká proste, som sa zjavila Rusinka v Bratislave, no. Bratislave, no. No prosím ťa pekne, a tu sme hovorili, že tam to od začiatku bolo takéto herectvo, a ty si robila niečo predtým, ešte pred školou, teda, že nejaký folklór si robila, vymotivala niečo? No áno, ja som folkloristka bývala. Folkloristka. Si tancovala alebo spievala? Spievala. A potom Arena. A potom Arena. Arena mi naštartovala. Áno. Áno, áno. No a čo tam hráte teda, keď by si divákov chcela pozvať, nejaké zaujímavé veci? No, tak teraz sme naskúšali takú výbornú komédiu. Ja neviem, či môžem povedať ten názov. Potom to, čo tu tento predviedol... Môžeš povedať čokoľvek. No, volá sa to Vibrator Play. Vibrátor Play proti tomuto, prosím ťa. To je tak, ako... Príbeh spočíva v tom, ako niekedy lekári liečili hystériu žien spôsobom vibrátorovým. Tak sa to robilo niekedy. No počkaj, ale to je pravda. A to je pravda. To je pravda. To je, áno, prvý vibrátor bol Chattanooga. Normálne nahlas to povedz, vibrátor, veci herečka. Tak, nehanbi sa. Volal sa Chattanoogský vibrátor. A bol aký? Chattanoogský vibrátor. Chattanoogský vibrátor. Myslím, 1860 niečo. Áno. To vzniklo. A lekári takto... Bolo taký naplín ešte, alebo niečo, nie? To bola elektrina vtedy. Na elektrínu, áno. Na elektrínu. Vtedy to začínalo a bolo to na elektrínu. A zrazu tie ženy vlastne už nemali hysterické... Ale vtedy sa pokladalo za hysterický záchvat aj pláč, bolesti hlavy u žien, únava, zvýšené nejaké hormóny, ja neviem. Takže všetko, čo nebolo... To sa liečilo takýmto spôsobom. A to sa takto liečilo. A takto sa liečili aj muži. Oh, a Janko Jackuliak to veľmi dobre hrá, keby ste si to chceli prispôsobiť. No a z tohto Vibrator Play si ja idem zahrať rozprávku a Alenku v krajine zázrakov. Ale nepoužívate tam tie isté rekvizity. Nie, takže... Lebo už dnes, čo tu vieš? Kadečo. No? Ale prosím ťa pekne, no tak ale poďme teda do súkromia. Ty máš priateľa? Nie. Nemáš? Nie. Nie? Nie. Ale ty si mala takého nejaký spevák to bol. Áno, tak to bol to taký spevák, no.
Bože, taký spevák a teraz slobodná. A teraz je stále spevák. On je spevák, áno. Nás už nezaujíma, ty slobodná teraz. Áno, som slobodná. Áno, nezadaná. No. A? Teším sa doma. Tešíš sama sa? Som. Pozerám. Pozeráš. Telku. Telku. Áno. Varím si. Varíš si. No. Vo výhľade niekto, čo? Nie, nie. Nie, je to ťažké. Prečo? Ale pretože všetci dobrí muži sú buď zadaní, alebo sú teplí. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Áno. Nemám pravdu. To ona nevie, nie je doma nikdy. To je... Zamyslieť. No zamyslí sa. To uvahe, že čo platí. No? Ja neviem, ja som zadaný. A tak. Okrem iného, ja nechcem už z našej branže asi. Potrebujem, normálneho človeka, áno. Ekonóma, alebo chemika. Chemika. No, a aký by mal byť teda? Je to taký problém s tými mužmi, fakt? Je to problém. Je. Mm-hmm. Ale potom aj také nie, teraz sa babi sťažujú, že sú nejakí zoženšteli, alebo také niečo. No áno, sa zoženšteli. Hej. Ženy sa stávajú mužskejšími, áno. Ale muži ženskejšími. Hej. No, je to taký uzavretý kruh a nejde to z kola von. Ženy si proste zvykli, že oni si vedia všetko urobiť same doma, všade proste s autom a proste navrtať poličky a ja aj takto, všetko. A tí muži sa cítia menej cenní a nemužskí a ano. Preto sú teplí potom. Ja neviem, či to bude len kvôli tej poličke, hádam toto. Natália. Tak ale nemám pravdu, dievčatá. Vy čo prikyvujete? Opravím si práčku. Keď moja žena si urobí poličku, tak ja budem teplý? Keď si tú poličku urobí iba raz za rok a všetko ostatné jej urobíš ty, by chcela? No. Tak potom nie. My muži na to pozeráme úplne inak. Že, Peťo? Na tie poličky určite. Na poličky určite. Na poličky keď určite. Keď si to urobia ženy same, tieto ja poličky, keď vidím tak poličku, máme svatý pokoj a tešíme sa. Prepačte mi, páni, ale povedzte mi pravdu. Ale áno, keď, je chceli to... by ste svojim ženám urobiť poličku? V domácnosti, poličku, áno. V domácnosti niečo? Čo? Niečo. Nie, v domácnosti niečo. Áno. O čom si myslíte, ja že... Ja prídem domov a už by som vrtal. Hneď? A tá moja napríklad. Žena si urobila poličku sama, tak ja nie som muž. Tak ja pre ňu nie som muž, alebo ona ma nepotrebuje? Mal by byť taký silný, proste taký mužný, taký sa ti páčia. To si chcela povedať. No tak má to byť normálny človek. Normálny človek. Normálny chlap. Z výhodu Rusnak, dajaký rozumíš. No len tak presto, na čo my ostatní? No. Vy ste zadaní! Teda ja musím povedať, že jedného Rusnaka mám doma, takže... Nie? On je to... Fakt? Áno, je to Rusnak. No, doma. No, tak občas doma. Občas doma. No tak áno, a čo ešte, aké by mal mať vlastnosti teda, že sa postaví ako chlap k tomu, rozumieš, ale... Tak nemal by mať... Nemal by byť moslim. Nie naozaj, lebo ja mám s tým skúsenosť. Mala som raz priateľa, ktorý bol moslim, bol to Černoch. Bože, moja babka ma zabije. A... Vystrihneme to, neboj sa, povedz. A on bol úžasný človek. Naozaj veľmi dobrý človek, veľmi inteligentný. Ale nepovedal mi veľmi zásadnú vec. A po pol roku sme sa šli navečerať. Ano. A on mi 15 minút teda vyznával lásku. Áno, veľmi romanticky. Ano. Poličku vedel navrtať? Poličku vedel navrtať, všetko vedel. A nakoniec dodala, preto chcem, aby si sa stala mojou druhou ženou. Aj takto? Nechcel povedať drahou ženou? Nie, druhou. Druhou.
si len po slovensky, ak zle vedel. V akej reči ste hovorili? V angličtine, ale on už poznal nejaké slovenské výrazy. Ano. A jeho, no nie, jasné, ja sa ho pýtam, prepáč mi, aká druhá žena, kde máš, ty máš druhú ženu? No áno, v Afrike, ja som jej dnes ráno volal, že ti to idem oznámiť. Ona sa teší. A ona sa teší, áno. Moja rodina sa teší. Áno. Oni ťa všetci čakajú. Áno, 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 áno. No, ja mu hovorím, ty si neskutočný človek, ja ti veľmi pekne ďakujem za túto ponuku, ale ja pre troch rezne vyprážať nebudem. Tak, držíme palce, nech teda... Nech príde. Nájdeš niekoho z IKEA. Prišiel, aký švéd by došiel nejaký, vieš. Teda držíme palce, nech si partner ďalší, nech teda... Nech si ma nájde. Nech si ťa nájde, nech si ťa nájde, držíme palce, krásne role ešte, nielen v arene, ale možno aj niekde na obrazovke.